Ahojte. Ak ste chceli niekedy vidieť, ako vyzerá kamera v kamere, tak teraz môžete tam. A dnes by som vám chcel povedať niečo o tom, ako použiť termokameru ako pomocný nástroj na diagnostiku chýb v elektronike, v elektrine, všeobecne v priemysle. Taký základ od priemyslu. Tu na do štúdia asi nedostaneme nejaký priemyselný stroj alebo rozvádzač, ale začneme nejakou malou doskou. Takúto malú dosku som si zobral malú kameru. Nie preto, že malá doska, malá kamera šikovnejšie. Malú dosku chcem vidieť nejaké detaily a ak by som mal takú tú klasickú ručnú kameru, tak treba na stole sa to dosť zle pozerá. Toto je pohotovejšie vďaka tomu takému mobilovému formátu, že si to viem takto otočiť a hneď vidím, čo na tej doske je, čo tam môžem čakať. Samozrejme doska, aby som na nej niečo videl, tak musí pracovať, takže zapnem si ju a pozriem sa na to kamerou a už vidím, že sa mi tam niečo prejavuje. Tu na 2 rezistory rejú. A vidím tu práve takto, keď sa snažím pozrieť na tú dosku, vidím aj limity, ktoré mi to dáva. Myslím limity použiteľnosti. Som v tejto vzdialenosti, kedy mám zaostrené a keď už idem bližšie, už sa mi to rozmazáva, čiže nájsť tu nejaký integrovaný obvod alebo tak je problém. Na to, aby som videl menšie veci, napríklad tu je nejaký 8-nohový integrovaný obvod, by to chcelo lepšie priblíženie. Na základnú diagnostiku, keď sa takto na tú dosku pozriem, toto mi možno niečo napovie. Áno, videl som tam rezistory, niečo sa prehrieva, podržím. Tu vidím 2 rezistory, ktoré sa prehrievajú. Zvyšok tej dosky je oproti ním relatívne studený. Keď sa ale takto posuniem, tak tu vidím integrovaný obvod. Ale je to taká machula, pretože tá kamera nevie ostriť na takú malú vzdialenosť. A špeciálne rezistory, to sú súčiastky, ktoré sú montované cez dieru, čiže THT súčiastky pomerne veľké, takže tie vidím, že kúria. Keďže sa dosky zmenšujú, aj súčiastky sa zmenšujú, tak ja by som potreboval aj lepšie rozlíšenie tej kamery. Prípadne, keď sa budem chcieť pozrieť na niečo, čo je osadené tak husto ako mobilný telefón alebo tak takéto rozlíšenie mi nevyhovuje. Takže potrebujem s tým niečo spraviť. Takže keď si zoberiem niečo menšie, alebo lepšie povedané, nemusí to byť doska menšie, ale doska hustejšie osadená, napríklad takéto Raspi Pico. Hustota osadenia súčiastok je ďaleko väčšia. Dobre, takže takéto Raspberry Pi Pico. A tá doska, ktorú mám tu, dáme to na porovnanie. No a keby som sa chcel pozrieť na túto doštičku, tak zase už vidím, že to nie je to práve, čo by som od toho chcel. Rozlíšenie tej kamery je také, aké je. Rozlíšenie bodov ma teraz nezaujíma. Skôr ma zaujíma rozlíšenie toho, aký veľký detail viem zobraziť. A tam mám takúto pomôcku. Tá pomôcka je objektív. Cez tú šošovku nie je vidno vo viditeľnom spektre, ale je priehľad na infračervenom spektre. Takto, keď to zoberiem, napríklad vidíte kameru a dám pred to šošovku. No, takže nasadím si ju sem. A toto je úžasná pomôcka, keď chcem pozerať dosky, pretože zrazu som získal veľmi jemné rozlíšenie. Že vidím kryštál, vidím integrovaný obvod, vidím tlačidlo, vidím jednotlivé pôžky. Ak by som to použil na túto dosku, tak zrazu tie rezistory už vidím v takomto detaile. Tie ma samozrejme nezaujímali, tie vidím, že boli nahriaté, ale mňa zaujímal tento integrovaný obvod a súčiastky okolo neho a už aj to vidím v dobrom detaile. Čiže takýto jednoduchý objektív mi pri elektronike spraví divy, veľmi mi výrazne pomôže. Nie je to vec, ktorú by si ľudia kupovali na kameru, keď ju chcú použiť na priemyselné použitie, alebo na také, že idem pozrieť rozvádzače. Táto kamera sa dá použiť aj na rozvádzač, alebo nejaké jednoduché priemyselné použitie, prípadne možno aj na budovy, ale nie je na to najvhodnejšie. Do priemyslu ozaj ustalil sa dizajn kamier, kde to mám kameru do ruky, dáme nejaký obrázok do videa, ako tá kamera vyzerá, ale proste je to také pištolové držanie, kde sa pozerám na displej, aj keď idem k tomu rozvádzaču. Mám to bezpečnejšie v ruke, lebo často v priemysle rozvádzače sú na nejakých vyšších plošinách, musím tam ísť po rebríku alebo po nejakých oceľových schodíkoch držať sa. A táto kamera nedrží sa dobre v jednej ruke. Ona je taká, že viem si ju chytiť do ľavej ruky, do pravej. Tu nám má zapínanie, tu nám má spúšť, čím si ukladám obrázky. Ale nechcel by som s ňou ísť po rebríku a držať ju. Na to nie je najvhodnejšie, preto sa ustalilo do priemyslu tie pištolové rukovete a kamera taká pištolová. Čo vlastne hľadám s kamerou na doskách? Hľadám teplo. Hľadám, ktorá súčiastka mi kúri a či mi kúri tá doska, na tej doske niečo rovnomerne, či sa niečo neprehrieva v jednom mieste. To by bolo hľadanie také, keď tá doska je nespoľahlivá. Napríklad kondenzátory sa môžu prehrievať, nejaká súčiastka by bola teplejšia ako ostatné. Tu na konkrétne tie rezistory, ktoré tak veľa kúrili, tá doska je tak navrhnutá, aby tak kúrili, takže tu na to nie je chyba. Niekedy nehľadám
najteplejšie miesto, ale naopak hľadám niečo, čo nehreje vôbec. Mám tam malý procesor, mám tam nejaké súčiastky a vidím na tej doske, že áno, že táto časť dosky mi pracuje a tu mám úplne tmu, nič tam nie je zohriaté, čiže pravdepodobne sa tam nedostáva napájanie. Čiže niekedy hľadám teplé miesto na elektronike, niekedy hľadám práve to miesto, ktoré teplé nie je. To je rozdiel oproti tomu, keď robím napríklad kontrolu rozvádzača. Pri rozvádzači nemá zmysel, aby som kontroloval niekde vo výrobe rozvádzač alebo na dome, keď je to vypnuté všetko. Musí to byť zaťažené nad 50%. Sa hovorí, že aspoň 50%, aby boli zaťažené všetky spoje a vtedy má zmysel to pozerať termografiou. A tam skôr hľadám ani nie, čo je teplé, čo je studené, ale pozerám sa na gradienty. To znamená, že mám napríklad istič a na ističi budem mať zle dotiahnutý drôt, tak ten drôt vidím vychádzať alebo prichádzať k ističu od niekaľ. A keď vidím, že drôt tam, jak vychádza zo steny, je chladnejší a zohrieva sa smerom k ističu, tak predpokladám, že áno, zdroj tepla je pri tom ističi a tým, že mi drôt chladne, tak bude to pod tou skrutkou. Samozrejme, ak by som tam mal istič napríklad a hneď vedľa toho nejaký stykač, kde je cievka, že mi to prehreje, tak ten obrázok bude iný. To je rozdiel oproti tomu, keď sa pozerám na elektroniku, kde takéto gradienty veľmi často neuvidím. Čiže pozerám sa buď na to, kde je teplo, alebo nie je teplo. Napríklad pri elektronike, ak by som mal dosku, ktorá by bola niečo takéto podobné ako zdroj a mala by na vstupe diódu a napríklad polovodič spínací za tou diódou by bol prerazený, čiže by mi robil skrat, tak tam paradoxne by mi svietila tá dióda, pretože na nej by bol väčší úbytok napätia ako na tom skrate, na tom prerazenom polovodiči. To možno môžeme ukázať, že budem mať nejaký zdroj, budem mať takto pokazenú dosku a ukážeme si, ako sa to tam správa. A ja zapnem túto maličkú doštičku. Dobre, takže prehodil som si kábel, mám pripravenú dosku, mám tam nahratý jednoduchý program blikanie, čiže ten procesor nebude moc vyťažený, ale dostatočne na to, aby sme na ňom niečo videli. Ja si to takto zaťažím. Pico ako ťažidlo, nikdy nie je lepšie ťažidlo ako Pico, som zistil. A poďme doštička. Takže môžem ísť veľmi blízko a už vidím procesor, jeho vývody a vidím, že procesor ozaj kúri. Nie je to nejaké dramatické. Vy tu vidíte maximálnu teplotu a minimálnu. Tu minimálnu v tomto prípade nemôžem brať veľmi vážne, pretože tu mám kovové plôžky, ktoré mi odrážajú a tam vlastne mám najnižšiu teplotu, ale to nie je skutočná teplota dosky. Skutočná teplota dosky je tu na niekde v tom žltom spektre alebo oranžovom a najteplejší bod tých 35 stupňov je niekde v okolí, samozrejme v tom strede. Kurzor mi to dalo tu na nejaký maličký rezistor pri kryštále ako najteplejší bod, ktorá našla kamera a teraz už to dala spoľahlivo na ten čip. Takto vyzerá funkčná doska. Niekedy je lepšie menšie rozlíšenie, takže vypneme si umelé zvyšovanie rozlíšenia, ako to bude vyzerať na kamere pre vás. Čiže vidím procesor, vidím súčiastky okolo neho. Zase konektor je kovový, ten sa mi leskne, tu je tlačidlo a tu táto malá bodka je zase kovová plôžka. Toto je LED dioda, ktorá je trošku teplejšia, lebo niečo robí blika. Tu spoľahlivo vidím, že ten čip je zohriatý. Čiže takto vyzerá doska Raspberry Pi Pico. Ja si spravím obrázok, uložím. A takto vyzerá tá doska, keď pracuje a pracuje správne. O tejto vieme, že pracuje správne, lebo ten sa bliká nám LEDka podľa toho, ako je tam nahratý software. Ak by vás zaujímalo, ako vyzerá napríklad notebook, kde sa prehrieva, tak to samozrejme s tým objektívom nie je najhodnejšie. Takto vyzerá notebook a tu je vidno, odkiaľ nám ventilátor fúka. Tu je výstup toho, tu ide teplý vzduch, klávesnica, tak bude asi každému jasné, kde je procesor na tom notebooku. Podstatný parameter pri meraní termokamerou, ktorý musím nastaviť, keď chcem poznať teplotu presne, je tzv. Emisivita. To je číslo, ktoré mi hovorí, ako ktorý materiál je schopný teplotu vyžiariť. Je to bezrozmerné číslo od 0 do 1, alebo niekedy sa udáva v percentách, od 0 do 100%. Na kamerách to väčšinou býva nastavené ako 0,95. V softveri to nevidíte. Tento údaj emisivita 0,95. Údaj emisivity je podstatný preto, že mi povie, napríklad tu tá doska má viacero druhov materiálov. Kov mi je problém. Kov neviem dobre termokamerou merať, pretože mi odráža z viacej tepla, ako vyžaruje. To znamená, že sa správa ako zrkadlo. A nemusí to byť len lesklíkov, ako je na týchto plôžkach. Môže to byť aj matníkov, pretože v tom spektre, v ktorom vidí kamera, väčšinou to býva 8 až 14 mikrometrov.
tak v tom spektre aj ten drsný kov je pre ňu zrkadlo. A emisivita mi hovorí to, že mám plochu alebo materiál a ten materiál vyžaruje teplo. Tak ja keď dám ruku na druhú ruku, keď má niekto teplú ruku, tak už predtým, než sa dotknem tej ruky, cítim, že tá ruka je teplá. To je teplo, ktoré sa šíri sálaním. Každý materiál má nejakú svoju emisivitu, ako dobre vyžaruje. Napríklad ľudská koža má emisivitu 0,98, to znamená, že 98% tepla, ktoré vidí termokamera, vychádza z ľudskej kože a len 2% z toho tepla je odrazené. A ja tu na tej kamere nastavujem jednak teplotu okolia, čiže aby videla teplotu, ktorá je okolo nej, pretože tá sa odráža od tých vecí, ktoré majú nízku emisivitu. Tie, čo majú vysokú emisivitu, teoreticky by som mohol mať emisivitu 1, to je emisivita absolútne čierneho telesa, ktoré všetko teplo, čo vidím, je len vyžiarené teplo a nie je to teplo, ktoré je odrazené. Preto čierne, lebo čierna neodráža, čiernu vidím vďaka tomu, že ako keby pohltila svetlo. Ja keď mám rôznu emisivitu materiálu, tak mám problém povedať napríklad na tej doske, že ozaj čo je najteplejšie, čo je najstudenšie. Mám šťastie, že tu je maska na tých spojoch, čiže maska mi ako keby zjednotí emisivitu. Mňa nezaujíma, alebo tá kamera nevidí do hĺbky. Aj keď sa to tak zdá, že kamera ako keby videla, čo sa deje vnútri, ona v skutočnosti vidí len poslednú molekulovú vrstvu, ktorá je na tej doske a tá mi ovplyvňuje emisivitu. Keď mám napríklad kovový materiál a chcel by som ho merať, pretože to sa robí, tak môžem použiť nejakú nálepku, plastovú alebo papierovú, alebo sú nálepky špeciálne určené na termografiu, ktoré majú definovanú emisivitu, najčastejšie 0,95. To má najviac materiálov, textil, drevo, koža a podobne. Takže častokrát nájdete kameru, ktorú chytíte z výroby, tak je nastavená na 0,95. Keď si na ten kovový povrch nanesiem tú nálepku, tak to, že ten kov odráža, to už ma nezaujíma, pretože ja sa pozerám na teplotu tej nálepky. Niekedy stačí zobrať fixku na bielu tabuľu, čo sú tie zotierateľné fixky, týmto natrieť olejom. To nie vždy je možné, ale napríklad aj zmáčať povrch vodou stačí kovový a už potom ho môžem merať aj termokamerou. Pri tej doske, tam to bolo krásne vidno, že tu je kryštál v kovovom púzdre, tam som nevidel teplotu, ale zase nie je to stratená vec. Mne nevadí, že tá súčiastka je v kovovom púzdre a nevidím priamo teplotu jej. Častokrát vidím, že sa mi nahraje doska plošného spoja pod tým. To bolo pekne vidno na tejto doštičke. Ja si ju dám takto z diaľky. Tie rezistory mi už začínajú kúriť, ale keď ju otočím z druhej strany, tak vidím, že to je prehriaté aj na druhú stranu. A tu krásne vidím aj ten efekt. Vidíte tam takého snehuliaka z dvoch guličiek. To je tým, ako sú súčiastky konštruované. Dám tam naspäť objektív. Teplo mi vlastne prenášajú vedením vývody. A krásne je vidno, že tam, kde sú vývody, tam je to najteplejšie, aj keď v skutočnosti, keď sa na tie rezistory pozriem, tak kúri telo rezistora a ten vývod mi teplo len odvádza. Tu pri tom malom čipe, ten je tiež trošku teplejší, ale nie výrazne. Vidno tam také náznaky cestičiek a keď sa pozriem z druhej strany, vidím tu mierne prehriatie, ale to je slabo zreteľné, pretože mal som tú dosku položenú tu a fúkal mi na ňu teplý vzduch z toho ventilátora. Ešte teoreticky by to mohla byť tá dióda. Dióda to nie je, vidíte, že dióda pod tým čipom. Takto to dáme, aby som ukázal, čo je dióda. Tu je dióda, tá je studená. A nezaujíma ma tu na tieto vývody pri nej. Zaujíma ma to plastové telo diódy. Pozerám sa na teplotu toho plastového tela. A toto je ten spínací čip. Znovu rezistory. Toto bol jednoduchý náhľad do toho, čo použiť na diagnostiku elektroniky a prečo má zmysel mať takýto maličký displej. Takže ukážem vám ešte Maxa pri kamere a pre dnešok sa s vami lúčim. Toto bol taký jednoduchý náhľad do toho, ako použiť termokameru na diagnostiku elektroniky, čo je podstatné pri elektronike, aj čo je nepodstatné. Ahojte, vidíme sa na budúce.